do ktorých ideme čo robiť. No všetké musíme prejsť. Hej? Tak ich prejdeme a pozrieme. Musíme otvoriť tamto ten. A keď nájdeme tento peťku a keď nájdeme pozrieme, či je tam v prvom rade vyliahnutý matečník. Ak je, tak je dobré. Ak zostal zachladnutý, tak musíme zvolať nájsť traktorom úry a dať na miesto neho. Hej. Toto už bude držať. Dobre. Do oného. Ktoré tie? Zásobom do plemenáča. Tie starý zásob. No zatiaľ hej. Stade nevídu. Nie. No. Vieš, čo som chcel spraviť? Čo? Ale dosť vláčia tieto. Hej? Otvorte. Nevidno maticu nikde. Nie, stávajú ešte. Len. Veď, ale môže si skontrolovať aj takýto plast ona. Aha. Už som ja videl na takomto pláste, že prišla sa počudovať, že čo to robia. Beha celý úr. Kontrole. Dobre, zatiaľ to dáme sem. Takto. Musí, ak nájdeme matečníky, čo isto nájdeme. Z druhej strany. Je suchlo. Čo isto nájdeme, tak budeme musieť. No to sa nevyliahlo to. Asi zachladlo. Hej. Nič, dáme tam nový. Jasne. Ivaj, to je mŕtva larva. Aj tuto. Zachladlo to. Boli tie mrazy. Tu bolo málo včiel, to nedokázali vyhrieť na toľko. Aha. Takže jeden tuto do prostriedka s plodom, s matečníkom budeme musieť dať. Zatiaľ si to zavrieme. S plodom. Materská miska, suchá. Jedna, druhá, tretia. Treba dobre hľadiť. Toto je aj zaplodované dosť dobre. Aj fél. Ale nič, vyzerá to, toto sa ešte riahne. Vyzerá to ako zásobný. Ľudisko odchod. Toto je plodu. Tuto ešte suchá miska. Nevidíš nikde. Nie. Z tejto strany tiež norma. A to čo vlastne boli kontrolovať? Mor. Mor? Sa asi spaľovali, som ti nevravil. Nie. Tam pálili hasiči múle. Aha. Lebo mor včelieho plodu, keď je, tak to je choroba nákazlivá. To sa nedá liečiť, to sa dá len asanovať. Pedomet. Pedomet. Je hučia jak svinia. Aha. Materské misky, hľadaj matku. Nevidno, aj tam je dole, aj tuto je.
Aj tuto je. Oddelíme. Počkaj, Nejaký? počkaj. Ten je zavretý. Tu máme aj kašičku. Hej, tu sú kašičky. Per zásoby, ale to je nový med, toto už. Neviem, či preložím tento, alebo ďalší. A tu ešte nie sú zavreté tie larvy, nie? Nemusia byť. Nie? Potrebujem, aby boli vajíčka, to je ideálne. Aha. Aby si spravili z nich, začali krmiť materskou kašičkou. Tu je plodu. Tak matka bude tu, vende. Aj na krajino je plodu. Keby som zbadal, to by bola bohová vec. Tu aj bolo vidno, že ak tie biele on je. Aha. Dobre, teraz sa vzdiaj pomaly a nadfilmuj toto. Dobre, a teraz vyberiem jeden rámik. Sem. Tu čakám trojný plot. Ale už pekne výčkujú onu. Trúdy. Čo sa toto deje? Materské misky. Musíme prejsť aj medník. Prešla na vrch matka. Plodiska. Učia si pekne. No, vyzerá to tak. Je to zaplodované. Hľadme matku. Už do... A to mohla prejsť cez to očko? Nie. Mohlo sa, keď prekladáme plásty, tak mohlo sa pritom preložiť matka, vieš? Dobre. Dobre. Matka môže byť na oplodňovacom lete. Tuto sa tiež robí dáka myšťúrka. Pretože ak nájdeme zavretý matečný dôľade, tak to je matka už preč. Ona ako náhle sú nakladenie a krmia materskou kašičkou vonom v miskách larvu, tak ona už tá ide. Nevidno nikde, pekný plást. Čo? Ešte pozrieme krajiny. Zanášajú sladinou. Zafúdni ich. Lanejšia matka. Aj lervičky má tu dobre, na to neprechladne. Dáme jej hneď medzi stienku, aby mala kde klásť.
Toto Dobre. vyberieme, pôjde do medníka. Dobre. Tuto tento plást. No, modrá matka tam bola, čo tam ešte bolo? Varámiky s plodom zavíčkovaným do medníka. Hej, Áno. sme preložili. Koľko sme dali? 2 medzistienky. 2 medzistienky sme dali. 2 medzistienky. Medník. Medník. Zanášajú slaninou. Sladinou, to je tam tiež dosť dobre v tomto. Hej. A Ečko, Plot. sladina plus výčkujú z vrchu a trubčí plot na spodku 5 rámikov. Tak? Tak je. Toto sme prečo nedali? Na vrchu je tá zelená. Zelená je na vrchu. Že ich máme veľa, hej? Aha. Je to do starých rámia, tak tieto lietajú málo. Aha. To majú tam. Hej. Dobre, toto berieme.